Prevádzkovateľom sociálnych služieb v meste je aj Integra občianske združenie. Vo svojich prevádzkach pomáha klientom s rôznymi psychickými ťažkosťami. Prioritou je začlenenie do bežného života. Občianske združenie začalo so svojou činnosťou pred takmer 20 rokmi. Zásadnou podmienkou je, aby mal klient vek nad 18 rokov. Horná veková hranica je neobmedzená. Integra prevádzkuje sociálne služby v súlade so zákonom o sociálnych službách a preto klientom sa môže stať každý, kto spĺní požiadavky uvedeného zákona. Postup je nasledovný. Klient by mal mať duševnú diagnózu u nás. Zameriavame sa na diagnózy schizofrenie. Svoje žiadosti klienti predkladajú buď Košickému alebo Prešovskému samosprávnemu kraju. Spolu s lekárskym nálezom od všeobecného lekára, spolu s priloženým psychiatrickým nálezom. Následne posudkoví lekári Košického alebo Prešovského samosprávneho kraja posudzujú odkázanosť klientov a zároveň rozhodujú, či sú hodní na umiestnenie do bytu alebo zariadení Integry. V prípade, že je voľné miesto, je u nás ubytovaný alebo stáva sa našim klientom v dennom centre. Ak nie je voľné miesto, tak sa dostáva do nášho poradovníka. Integra občianske združenie poskytuje sociálne služby aj v zariadení podporovaného bývania. Nachádza sa na ulici pri Mline. Je to teda pobytová celoročná forma. Klient má možnosť u nás bývať. Uzatvárame s ním zmluvu najprv na dobu určitú, aby sme zistili, či teda vôbec je vhodný do tohto zariadenia skutočne, nielen podľa papierov. Teda je tam nejaká adaptačná fáza v prípade, že aj klientovi, aj nám sa pozdáva, že je to zariadenie vhodné, zostáva v našom zariadení. Prijímatelia sociálnych služieb majú pestrý program. Každý pracovný deň do 16. hodiny sa im venujú sociálni pracovníci a pracovní ergoterapeuti. Denný režim začína 7. hodinou, kedy vstávajú, majú raňajky, nasleduje komunita každý deň, kde si rozvrhnú celodenný program, každý si určí nejakú úlohu. Potom majú možnosť buď pracovať v nejakých dielňach, alebo sa starajú o okolitý pozemok, alebo realizujú si nácvik sebaobslužných úkonov v rámci domácich prác pri starostlivosti o svoju domácnosť. Popoludnejší čas využívajú prijímatelia na rôzne skupinové aktivity a sociálne poradenstvo. Po odchode sociálnych pracovníkov a pracovných ergoterapeutov majú voľný program. V tomto zariadení je v súčasnosti 23 ľudí. Integra prevádzkuje aj rehabilitačné stredisko na Školskej ulici s 25 ľuďmi. Je to ambulantná sociálna služba, kde poskytujeme starostlivosť dospelým ľuďom tou formou, že prichádzajú z domáceho prostredia na denné aktivity. Znova je tu deň, je tu rozdelený na presný režim. Ráno začína zase komunitou, kde zase si spoločne rozvrhneme činnosti, ktorým sa chceme venovať. Nechávame dosť na slobodnom výbere klientov, že o čo majú záujem, tak tomu sa cez deň budú venovať. Gro činností tvorí nácvik pracovných zručností. Ide o to, aby sa prijímateľom sociálnej služby vrátili pracovné návyky, ktoré v dôsledku ochorenia stratili. Obe spomínané zariadenia fungujú v rôznych podobách už takmer 20 ročia. V čase svojho vzniku boli jedinými zariadeniami tohto typu na Slovensku. Riaditeľku teší, že časť klientov sa počase dokázala zaradiť do bežného života. Podarilo sa nám integrovať niekoľko ľudí zo zariadení podporovaného bývania, že si našli vlastné bývanie aj s prácou, aj zobrali sa, teda vznikol tu aj manželský pár, osamostatnili sa, bývajú sami. Občianske združenie prevádzkuje aj štvorizbový byt v priestoroch Michalovského domova seniorov na Holého ulici. Žijú v ňom štyria ľudia, ktorým sa venujú sociálni pracovníci a majú aj voľný program. Väčšina finančných zdrojov na pobyt klientov v byte a zariadeniach pochádza z rozpočtových prostriedkov samosprávnych krajov. Klienti si však hradia časť pobytu z vlastných peňazí. V byte na Holého ulici ide o sumy od 65 do 70 eur mesačne. V zariadení podporovaného bývania ide o 50 až 65 eur mesačne. Výška finančných príspevkov závisí od diagnózy prijímateľov. Pokiaľ sú iba v rehabilitačnom stredisku, mesačne platia za služby od 2,50 do 5 eur.